Zelená škola je najväčší medzinárodný certifikačno-vzdelávací ekoprogram pre školy. Medzi jesenné novinky Spojenej školy v Dudinciach patrí udelenie dvoch titulov. Škola po druhýkrát dostala titul Zelená škola. Je v podstate projekt, ktorý chráni životné prostredie a učí deti, ako narábať správne s prírodou a ako šetriť zem. Napríklad ako triedenie odpadu. Keď si umývame zuby, tak keď si mažeme pastu na zuby, tak vypneme vodu a tak. V rámci projektu sú žiaci vedení k systematickej práci a riešeniu reálnych problémov školy i prostredia, v ktorom žijú. Sadia rastliny a absolvujú naučné exkurzie, v ktorých si odniesli zaujímavé poznatky. Napríklad sme boli v apidomčeku, potom sme boli napríklad, boli sme sa pozrieť na výrobu olejov. Čo ťa tak najviac upútalo na týchto exkurziách, ktorá bola také najzaujímavejšia? No, podľa mňa tá výroba olejov, lebo nevedela som, ako sa napríklad vyrába olej. A ako sa vyrába? Dávajú sa také napríklad horčičné semienka sa dali do takého stroja, kde to ten olej z nich to proste vylisovalo a potom také výlisky z toho stroja chodili von a z tých výliskov sa napríklad vyrábala horčica ešte. Aj tento rok sa žiaci zamerajú na produkciu potravín. Keď si kupujeme potraviny, môžeme nadobudnúť pocit, že už neexistujú ročné obdobia a vzdialenosti. Nie vždy však poznáme pozadie produkcie v iných krajinách, vrátane uhlíkovej stopy a vplyvu na biodiverzitu. Je preto dôležité, aby sme dokázali a mali možnosť vnímať ekologický dopad, udržateľnosť a kvalitu potravín, ktoré kupujeme a konzumujeme. Budeme sa venovať lokálnym potravinám, aby ľudia vedeli, že treba jesť ako ovocia a zeleninu z okolia, čo si vieme vypestovať tu a napríklad nie z iných krajín, lebo môže tam byť aj niečo také, čo my nepoznáme. Spojená škola Dudince tiež dlhodobo spolupracuje so zariadením pre seniorom Oáza staroby. Koncom minulého školského roka podala projekt v rámci programu Angažovaná škola, v ktorom opísala stretnutia s obyvateľom tohto zariadenia s Ujom Mirom. Projekt bol vyhodnotený ako prínosný v oblasti dobrovoľníctva a škole bol udelený titul Angažovaná škola. Chodil k nám teda na hodiny výtvarnej výchovy a naučil nás aj dačo kresliť, aj my sme mu dačo ukázali. Aj vám povedal, že ako sa medzi vami cítil? Hej, že veľmi, veľmi príjemne. A že by rád prišiel aj na budúce. A nakoniec sa zapísal teda do Zušky, že ako žiak. Žiakom sa projekty veľmi páčia, lebo ako nám sami povedali, každá aktivita priniesla niečo nové. Aj preto škola plánuje pokračovať v projekte Zelená škola, ale aj v iných menších projektoch. Teda určite plánujeme pokračovať v programe Zelená škola, tak ako už deti povedali, budeme mať novú tému a tou témou budú potraviny. A taktiež sa zapájame do rôznych menších projektov. Momentálne máme podporený projekt nadáciou Volkswagen, sú to zamestnanecké projekty a v rámci tohto projektu budeme revitalizovať naše športovisko, bude to konkrétne doskočisko do nášho pieskoviska a taktiež bude zakúpený interiérový stôl pre stolný tenis. Deti veľmi radi vonku hrajú ping-pong, takže verím, že tieto aktivity opäť prispejú k tomu, že ich školské prostredie bude skvalitnené a bude pre nich atraktívne. Medzi jesenné aktivity školy patrí aj príprava programu pre starých rodičov, ktorý si pripravili žiaci Spojenej školy v Dudinciach.